Povedz niečo. Čau, čaute všetci. Čo robiť? Dneska sa natáča. Hej, čo bude natáčať? Videoklip, tešte sa. No ako by si hodnotil tento klavír ako profesionálny klavírista? Podľa mňa je to jeden z najlepších nástrojov, ktoré som kedy videl. Aj čistý je. Trošku starý. Je čistý a krásne znejúce tóny. Napríklad. Mila 900%. Teším sa, teším sa. Máme rozmiestnené kamery, budeme natáčať na dvoch kamerách, máme svetla, máme RGB svetla, Pedro je hlavný režisér a všetko bude super, natáčame bombový klip. Backstage. A na teba dáme potom záber. Máme klaviristu, máme huslistku, máme kameramana, druhého kameramana, máme skvelý tým okolo a skvelú speváčku, bude to super. A Eusebio. Taký. Skvelý spevák. Alright, baby. Pozor, nepodpáliť. To zhorí. Alright, Nie, že baby. mikrofón podpáliš Eusebio. Počka, nadýmime ešte chvíľku predtým, ako necháme. Ček, hraj. Trošička posun. Začínáme natáčať prvú scénu. Dobre. Hej, ešte. Super klavír, no? Klavír, ja som nadmieru spokojný. Nikdy. Presne, až na to, že tam je to S, ale on zahral C. Mal som byť klavíristom. Máš absolútny sluch. Čo ja kameramanom, mňa šám škoda, nie pomek. Mal som byť klavírista. Super. Od profesionála. Áno. Učím sa rýchlo. To je fantasia, fantasia. Dobre, ja som pripravený. Kamera 2 beží. Dobre, synchro. Dobre, bol to lepší teraz? Lepší to bude. Lepší? Teraz ideme natáčať vonku. Romantickú scénu. Eusebio je najlepší asistent. On nemusí nič robiť, stačí keď je prítomný. Aby si našom záberu vlastne. Teraz to sa mi páči, toto je Hej, toto je dobre, hej, to je dobre. 2, teraz. Videoklip Vysída. Videoklip v Vysída. kostole teraz natáčame. Hej, točíme teraz na kostole videoklip Vysída. Natáčame scénu s dronom. Kde sme? V kostole. Tu nás sa s dronom lietame. To je na mesie. Dobre, pripravený? Áno. Dobre, kamera 1 beží tvoja? Dobre, dron beží? Môžeš ísť. Три, два, можно.
No, a už to ide Eusebio. Povedz ahoj. Ahoj! Ahojte. Natáčame druhý deň vo veži. Ideme úplne hore, schody sú úplne úzke, ale budeme tam mať skvelú techniku a niečo z toho bude úžasné, takže určite máte sa na čo tešiť. Tebe dávam totok, Eusebio, ty si najlepší kameraman. Pamätaj si to, najlepší kameraman Eusebio. A máte sa na čo tešiť na jeho Popičissimo music video Šibiribi čoskoro. Hej. Dobre, ideme. Si hlavný kameraman, nie si? Oye, pero tak... Nevidíte. Dobre, tak teraz Pedro točí hore na veži s Eukou a s Ľudskou. Ja som tu dole, mám pripravený dron. Za chvíľku s ním zletnem a začnem krúžiť okolo veže a ideme natočiť scénu, ako Euka zoskočí vlastne z veže. Takže bude to veľmi zaujímavé. Ešte ja sám neviem, ako presne to ideme spraviť, ale v post-production to nejako už upravíme a ja teraz budem lietať tu s Eusebiom okolo veže. Budeme spolu lietať. OK. Takže to bude všetko super a veľmi, veľmi sa teším, pretože máme perfektný tím. Áno, lenže musím byť blízko. Dobre, len ty sa musíš schovať. Eusebio ide pristať s dronom. No, super Eusebio. Hej. Váčka. Povedz, daj odber. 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 ¿Cómo que significa odber? Daj odber. Co es odber? Subscribe. ¿Qué significa? Suscripción. Subscribio. You know, YouTube, like follow. Suscríbete al canal de YouTube. Ah, Yeah. sí. Suscríbete a nuestro canal. ¿Cómo se llama tu canal en YouTube?